Zaútočiť na premiéra možno chcel už skôr. 71-ročný atentátnik Juraj Cintula bol už na výjazdovom rokovaní vlády v Dolnej Krupej pred 3 týždňami. Stal vtedy v skupinke demonštrantov, ktorí protestovali proti vláde. K Robertovi Ficovi sa ale nedostal. Ministri rokovali na družstve a bezprostredne k ľuďom nešli. O prípadný pokus sa jednalo už pri predchádzajúcej vláde, aj výjazdovej vláde v Trnavskom kraji. Podľa všetkého sa strelec protivládnych akcií zúčastnil viackrát. Bol aj tu pred Národnou radou vo februári, keď tu tisícky ľudí protestovali proti rušeniu špeciálnej prokuratúry a zmenám v trestnom zákone. Zachytený je na tejto fotografii. To, že bol veľkým kritikom súčasnej vlády, dával v poslednom čase najavo aj svojmu okoliu. Mal také agresívne názory, že skôr za násilie. Spomína jeho kolega Milan, s ktorým Juraj Cintula v 70. rokoch pracoval v bani práve v Handlovej, kde zaútočil aj na premiéra. Už vtedy pri práci v bani sa údajne javil ako rebel. Väčšinou bol proti názorom takým úradníckým, ako nespokojný s režimom, alebo proste so spoločnosťou. To, že sa v ostatných rokoch dôchodca zradikalizoval, je v úplnom rozpore s tým, čo hlásal pred 8 rokmi, keď sa pokúšal založiť politickú stranu s názvom Hnutie proti násiliu. Každý normálny človek násilie odmieta. Úmyslom toho hnutia proti násiliu bolo bojovať práve proti násiliu, nie za násilie. Hovorí spoluzakladateľ hnutia Štefan Čambal. Dodáva, že cieľom bolo ľuďom pomáhať. Hnutie je už neaktívne. Nechápe, ako sa jeho kamarát z pacifistu takto zradikalizoval, že dokázal vystreliť na premiéra. Jurajov počin ma šokoval, ja sa s tým neviem stále stotožniť, ani vnútorne, ani navonok. A odsudzujem, ale nie jeho ako človeka, ale to, čo sa stalo, to, čo spáchal. Ani sme sa nerozprávali na túto tému, že bol nejako úmyselne ublížil komukoľvek ako človeku, nielen politikom. Strelec sa v minulosti zúčastnil aj na akcii polovojenskej organizácie Slovenskí branci, ktorú chválil a vyjadroval jej podporu. Pracoval aj ako SBS-kar. Juraj Cintula je však predovšetkým známy ako amatérsky spisovateľ. Napísal 3 básnické zbierky, ale aj romány. Jeden je o Rómoch, na ktorých mal kritické názory. Zakladal a neskôr šéfoval levickému literárnemu klubu Dúha. Literárny klub Dúha sa rezolútne dištancuje od správania, názorov a brutálneho činu Juraja Cintulu. Členstvo v klube mu okamžite zrušili. O jeho nejakých politických názoroch sme ani netušili, ani sa o takýchto veciach nerozprávame. Posledných 5 rokov však už Cintula klub nenavštevoval, platil iba členské a posielal príspevky do almanachu. Aj s tým ale potom prestal. Nezúčastňoval sa klubových stretnutí ani teda našich akcií, čo robíme. Zrazu uťal proste to stretnutie s nami. Tom sa snažila ho kontaktovať. Mi zdvihol telefón, povedal toľko, že ja už som starý, ja už vám nemám čo ponúknuť, ja už sa nemám kde posúvať. Snažili sme sa dnes skontaktovať so synom atentátnika na adrese, kde býva, hliadkovala polícia. Spojiť sa nám s ním nepodarilo a nedvíhal nám ani telefón. Strelec pred vyšetrovateľom podľa našich informácií vypovedal, že nie je psychiatrický pacient. Občas si ako umelec dá fernet, no iné návykové látky neužíva. Susedia z bytovky, kde býva, sú z jeho konania stále šokovaní. Nejde mi do hlavy vôbec. Ináč slušný, kamenár, vyučený, fajn človek, no. Manželka, on je profesorka, však učiteľka, všetko viete. Deti vychované slušne, všetko, no a toto. Regionálne štáby a René Medzihradský, televízia Markíza.